Životný štýl sa odráža v celkovej zdravotnej kondícii všetkých nás. Deň zdravia, ktorý sa konal v 1. júnovú sobotu, patril všetkým, ktorí sa chceli dozvedieť, ako sa správať k svojmu telu, aby zostalo zdravé po celý život. Úvodný program jedného z najnavštevovanejších podujatí v trenčianskych Tepliciach patril skupine historického šermu Vagus z Trenčína. Pre zdravie je dôležitý aj pohyb a dievčatá z krúžku Detská zumba, ktorý pôsobí pri základnej škole Andreja Bagara pod vedením pani Milatky Mercelovej, zapojili svojim vystúpením do tanca aj divákov. Na kúpeľnom námestí mali návštevníci možnosť kúpiť si výrobky zdravého životného štýlu, rôzne liečivé kamene, náramky, náhrdelníky a iné zaujímavé predmety. Hlavnou témou podujatia bolo odborné poradenstvo v oblasti zdravého životného štýlu či ukážky prvej pomoci. Ako vždy, záujem bol o zmeranie krvného tlaku, cholesterolu i cukru. Predpoludnejší blok bol uzavretý tombolou, v ktorej mohli návštevníci vyhrať zaujímavé ceny. Výťažok z nej putoval do centra voľného času základnej školy Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Celkovo sa predalo 192 tombolových lístkov a tí, čo si ich zakúpili, podporili naše deti.